Toto som ja na evente Zalanda. Ale poďme si to zobrať všetko od začiatku. Zalando totiž to pozvalo až 150 content creatorov z celého sveta a ja som mohla byť jedna z nich. Tým, že som to bola už pred rokom, tak som poznala strašne veľa ľudí, tak to bolo pre mňa úplne nostalgické a krásne sa znovu vidieť po tom roku. Najprv sme sa dozvedeli, aké sú plány na ďalší rok od Zalanda a následne som si nechala robiť menší touch-up make-upu a vláskov, pretože ja nie som úplne rané vtáča, takže sa mi to úplne ráno nechcela robiť. Následne som si dala rýchly obedík a potom rýchlo foteničko s babami, o ktorom sme sa presunuli na samotné aktivity. Tu sme si mohli na svoj Stanley Cup vytvoriť vlastný prívesok, ale môj bol taký tragický, že som si išla radšej po kávu a išla do stánku od Elemis, kde sme dostali nejaké ich miniatúrky a takisto aj v stánku Narciso Rodriguez. Mohli sme si vybrať až z 2 workshopov, ktorých sa zúčastníme. Ja som si vybrala fashion trendy, takže ak by ste chceli nejaké poslať, hoďte mi do komentára fashion trends a ja vám ich pošlem do directu. A toto, čo vidíte, už je druhý workshop, ktorý bol značky Elemis a bola to práca s dýchom, kde som si pri tom intenzívnom dni naozaj odpočinula a hádajte čo. Bola som tam snad jediná osoba, ktorá sa bála pavúkov a následne po celej lekcii po mne liezol pavúk. Áno. Po workshope som ešte pozerala na šperky od Augusta & George a tiež na Lylandsko oblečenie a to som si nechala trošku touch-upnúť oči, pretože večer nás čakala party Adidasu a Zalanda a toto bol môj outfit. Hneď na mieste nás privítal fotobooth, kde sme si spravili samozrejme fotky, dali dobré víno, jedlo a následne nás čakala aj drag queen show, ktorú som zažila poprvé a myslím si, že potom celom dni to bola krásna bodka na záver a ja strašne ďakujem Zalandu, že môžem byť súčasťou a ďakujem aj vám, pretože bez vás by som tam nebola.